Closure uzáver, uzavera je funkcia, ktorá v sebe obsahuje kontext inej funkcie, ktorá bola definovaná, a to aj vtedy, keď vykonávanie jej materskej funkcie už skončilo. To si zaslúži dva príklady v snippetoch. Prvý snippetový príklad bude taký príklad na uzáver, keď vykonávanie materskej funkcie neskončilo. Takže je to úplne pochopiteľné. Možno vás ani nenapadlo, že vlastne sa tu využíva uzáver. Tak deklarujem vonkajšiu funkciu. Dáme aj taký názov vonkajšia. Príjme jeden argument. Vo vnútri deklarujem nejakú vonkajšiu premennú. Jej hodnotou bude hodnota toho argumentu. A teraz si vytvorím vnútornú funkciu, ktorá vypíše niečo do konzoly. A do konzoly vypíše text. Nech ti Boh pomáha. A ešte nejaký text, ktorý nájde v tej vonkajšej premennej. Pretože keď sa bude tento kód vykonávať, tak klasitový motor zistí, že vonkajšia premena v tejto funkcii nie je, tak ju bude hľadať v tom reťazci úborov platnosti a nájde ju hneď tu. Takže vnútorné funkcie majú vždy prístup k premenným vo funkcii, v ktorej sú definované. Ak sú teda v nejakej funkcii definované. Teraz tú vnútornú funkciu aj zavoláme. A zavoláme aj vonkajšiu funkciu. Tá už potrebuje nejaký argument. Reťazec. Nech ťa za malé ťa, nie je to list, nech ťa čert tlačí. Vyskúšame si to. Nech ti Boh pomáha a nech ťa čert tlačí. Myslím, že úplne očakávaný výsledok. Voláme vonkajšiu funkciu. Do premennej, vonkajšia premenná, sa uloží tento reťazec. Vnútorná funkcia má samozrejme prístup tejto vonkajšej premennej. Sa to zloží dokopy, konkatenácia, máme výstup. Človek by nepovedal, že tu ide o uzáver, ale ukážeme si to tak, že získame prístup k tej vnútornej funkcii. Takto by to nefungovalo cez console.log, lebo tá vnútorná funkcia je definovaná vo vnútri vonkajšej funkcie. Tak môžeme si pomôcť tak, že tu dáme breakpoint. Ten breakpoint môžem dať sem. No a teraz jednak vidíme, že vonkajšia premenná je naozaj nastavená, nech ťa čert tlačí. A keď to teraz skúsime znovu, tak už tú funkciu máme, ale nemáme tu žiadnu informáciu, že táto funkcia obsahuje v sebe aj informácie o tej vonkajšej premennej. Na to použijeme metódu dir na tú vnútornú funkciu. A keď si to odklikneme, tu máme scopy obory platnosti a tu máme našu uzáveru. Vidíme, že naozaj tá funkcia má v sebe informáciu o vonkajšej premennej, o premene, ktorú potrebuje. Môžeme to ukončiť. A teraz to zmeníme tak, aby tá funkcia bola volaná na inom mieste, ako bola deklarovaná, a aby bola volaná až tedy, keď tá materská funkcia, ako bolo v tej definícii, ukončí svoju činnosť. Materská funkcia je funkcia vonkajšia. Takže môžeme urobiť z toho anonymnú funkciu. Dáme return. Toto volanie môžeme zrušiť.
Teraz keď zavoláme túto vonkajšiu funkciu, tak nám to vráti túto vnútornú funkciu. A vonkajšia funkcia sa ukončí. Takže by sa mohlo zdať, že keď sa tá funkcia ukončila, tá vonkajšia, tak sa zničila, bola zničená zbieračom odpadkov, garbage collection, aj tá vonkajšia premenná. Nie je to však pravda, lebo funguje uzáver. Takže toto nám vráti túto funkciu. Ako sa volá funkcia? Že tam pridáme zátvorky. Vyskúšame to. Nech ti Boh pomáha a nech ťa čo tlačí. Takže aj v tomto prípade má prístup tá vnútorná funkcia k tej vonkajšej premene. Teraz sa nám toto slovo vnútorná nevyskytuje, ale môžeme to upraviť tak, že si vytvorím vnútornú premennú rovná sa vonkajšia a môžeme to rozdeliť na dve časti, že to zavoláme až tu. Môžeme toto zmeniť, dáme tam až 3 výkričníky, dáme si sem breakpoint, musím to naskôr uložiť a teraz môžem dať breakpoint. Spustím to a idem sa pozrieť na tú vnútornú funkciu. Scopy, nech ťa čer tlačí. Takže aj potom, čo voláme tú vnútornú funkciu na úplnom inom mieste, ako bola deklarovaná, a vonkajšia funkcia ukončila svoju činnosť, jej kontext vykonávania bol vzatý zo zásobníka kontextu vykonávania, tak stále má tá funkcia vnútorná prístup k tej vonkajšej premennej. Vďaka uzáveru.